Tento víkend štartuje Tipsport Game Changer v strednej váhe. Peňaz, Surdu, Engizek, Pirát, Čepo a mohol by som menovať ďalej. Kto podľa mňa vyhrá? A na favorita som sa pýtal aj umelej inteligencie. Ja som Johan a dnes si natipujem, kto vyhrá tohto ročný Tipsport Game Changer. Poďme sa najskôr pozrieť na outsiderov. Najväčší outsidery sú podľa kurzov Kartal a Zavada. Títo dvaja mali dokonca spolu zápas, bolo to pred viac než 2 rokmi. Vtedy bol Kartal v postoji presný, ale Zavadovi sa podarilo dostať ho na zem a tam bol zas dominantný práve Zavada. Súboj skončil po prvom kole, keď Kartal nemohol pokračovať kvôli zraneniu a pravdepodobne to boli zlomené rebra. Kartal je určite nebezpečný postojár, má background v kickboxe, ale keď si ho predstavím v zápase s Peňazom, Surdu alebo Jotkom, tak ho jednoducho nevidím vyhrať. S Čepom má nejakú šancu, ale nemyslím si, že postupí ďalej ako do štvrťfinále. U Zavadu som si ešte istejší. David má síce skúsenosti aj z KSV, aj z UFC, ale to už je história. Oproti väčšine účastníkov má výhodu, že na zemi čo to dokáže. Ak sa na to však pozriem reálne, tak vidím, ako ho vypol Mazuch, alebo ako ho takmer na body porazil Kajevant. No a už mám pred očami aj to, ako ho v prvom kole vypne Peňaz. Neverím, že Zavada prejde cez prvé kolo. Ak by prešiel, veľmi by u mňa stúpol. Ďalším outsiderom je podľa kurzov Miloš Meloun Petrášek. Veľa ľudí hejtovalo, že čo tam robí, že v Game Changeri nemá čo hľadať a podobné keci. A áno, aj ja som čakal možno iné mená, ale Miloš má na to podľa mňa poraziť niektorých bojovníkov, ktorí sú v Game Changeri a dostať sa ďalej. Aj keď teda ide v podstate o jeho debut v strednej váhe. Takže najprv musí dokázať urobiť váhu. Meloun nezápasí často, aj preto sa mi ťažko hodnotia jeho šance na úspech. Miloš je komplexný zápasník a ukázal to aj v zápase s Vojčechovským na Edene. Meloun bol celý zápas lepší v postoji aj na zemi a zvíťazil na body. Hneď prvý súboj v Game Changeri má so štvrtým najväčším outsiderom Stantonom. Mick Stanton bol titulový náhradník pre súboj Kincl Engizek. V oktagone má iba jeden zápas a to zhodou okolností s rovnakým súperom, s ktorým zápasil aj Petrášek. Mick však dokázal Vojčechovského ukončiť. Napriek tomu schytal od Poliaka viac úderov než Miloš a to pritom od druhého kola v podstate dominoval. Stanton ako bývalý šampión Cage Warriors môže poraziť Petráška. Šance vidím ale aj na Melounovej strane. A pri analýze týchto dvoch som sa normálne začal oveľa viac tešiť na ich zápas. Neočakávam však, že by sa či už Stanton alebo Petrášek následne dostali aj cez štvrťfinále. Preto kurzy na ich víťazstvo v pyramíde okolo 30 mi prídu oprávnené. V priebehu písania scenára stavkovky stiahli kurzy na celkového víťaza, takže budem musieť ďalej už ísť podľa môjho inštinktu a pamäte. Jeden z takých čiernych koní pyramídy alebo otáznikov je určite Anthony Salamon, no alebo skôr bol. Počas tvorby tohto videa Octagon vydal prehlásenie, že Anthony Salamon a Damien Lapillus nebudú zápasiť na sobotnom Octagone v Düsseldorfe. Obaja boli suspendovaní francúzskym zväzom kvôli dopingovému nálezu a Octagon toto rozhodnutie rešpektuje. Znamená to, že Salamon už nebude súčasťou pyramídy. Tady se ptá Johan, jestli to znamená, že v Game Changeru Salamone určite nebude. Určite nebude. Napriek tomu veľké šance v pyramíde by som mu nedával. Anthony nemá vo svojej kariére v podstate zatiaľ žiadnu relevantnú výhru. Nemá tam žiadnu výhru s nejakým súperom, ktorý by sa približoval úrovni zápasníkov v Game Changeri. Salamoneho v súboji s Engizekom nahradí Oliščuk. Kamil Oliščuk tak z rezervného zápasu naskočí rovno do hlavnej pyramídy. Má skúsenosti z poľského Babylonu či ACA a dokonca aj z Bellatoru. A keď som si pozeral tých jeho súperov, tak to nie sú vôbec žiadne orezávatka. A aj napriek tomu, že naposledy prehral, tak prehral s nádejným chorvátskym prospektom, takže Oliščuk rozhodne nie je žiadna dávačka, ale napriek tomu nemá tam stále nejakú väčšiu výhru alebo niečo, čo by ho v mojich očiach radilo za víťaza a hlavne som už nemal veľa času analyzovať aj Oliščuka, takže je to len takáto kratšia analýza. V tohtoročnom Game Changeri sa predstaví aj finalista prvej sezóny Andreas Michailidis. Michailidis je skvelý, komplexný bojovník. V strednej váhe oktagonu sa zatiaľ postavil iba Vavřiňakovi. Bola to vyrovnaná řežba, ale Michailidis už v treťom kole naozaj nebol čerstvý a Vavřiňak nakoniec vyhral na split decision. Michailidis nastúpi v prvom kole proti Markovi Hulme. Ten je pre mňa fakt veľká neznáma. Nemá na konte žiadny väčší skalp.
Videl som aj pár jeho zápasov a z môjho pohľadu sa tam s tými priemernými súpermi trápil. Preto ho v Octagon pyramíde za favorita nepovažujem. No a u Michailidisa si úplne nie som istý, ale tiež to nevidím na víťazstvo. Mazucha, Wawrzyniaka a Čepa radím do takej jednej skupiny zápasníkov, ktorí môžu prekvapiť, ale neverím im na víťazstvo. Mazuch a Wawrzyniak sa spolu dokonca stretnú v prvom kole. Tento zápas si absolútne netrúfam tipovať a veľmi sa na neho teším. Rovnako tak by som si netrúfal tipovať odvetu Čepa s Wawrzyniakom alebo stred Mazucha a Čepa. Z týchto troch vnímam asi ako najkomplexnejšieho Wawrzyniaka. Potrapil predsa len aj Kincla. Preto verím, že môže prekvapiť a môže sa v pyramíde dostať aj do nejakých ďalších neskôrších kôl. Čepo s Mazuchom sa zas neštítia prestrelky, aj keď to rozhodne ani spomínaný Poliak. Ale myslím si, že v nejakom z tých kôl narazia a niekto na ich šialený štýl nájde recept. Ale presne takéto neriadené strely sa mi v Game Changeri páčia a každý ich zápas tým pádom bude taký, že budú mať šancu vyhrať. Ako hovorí Ondřej Novotný, pirát rastie s príležitosťou. Som toho istého názoru. Je pre mňa ale veľmi ťažké byť v jeho prípade objektívny, keďže mu fandím. Ak sa ale skúsim od toho odosobniť, tak v pyramíde vidím viacero zápasníkov, ktorí by ho dokázali poraziť. Pirát má podľa mňa väčšie šance než vo welterovej pyramíde, ale na víťazstvo mu neverím. Aj keď by som mu to veľmi prial. Rok nezápasil, navyše je po zranení, tak uvidíme, ako sa predvedie v Karlových Varoch. Mimochodom stále nepozná svojho súpera, a teda 16. člena pyramídy. Engizek vstupuje do Tipsport Game Changeru ako najväčší kurzový favorit. Je šampión strednej váhy, keď po skvelom výkone porazil Kincla. Ja mu ale aj tak nejak moc neverím a neradím ho medzi mojich favoritov. Nepresvedčil ma, že má, ako sa hovorí, nejaký ten X-faktor, ktorý by ho doviedol k víťazstvu. Podľa mňa je v tomto ročníku viacero borcov, ktorí by mu zatopili a ktorí by ho dokázali poraziť. Nejak si ma v tom zápase s Kinclom nezískal a preto nemám v neho nejakú dôveru. Uvidím po prvom kole, ale zatiaľ ho nefavorizujem. Moji top favoriti sú Matej Peňaz a víťaz zápasu Surdu versus Jotko. Mateja nemusím predstavovať, zdobia ho dlhé a presné kladivá. To znelo vážne divne. Napriek tomu, že v Octagone má veľký skalp iba Matthew Bonnera, mu verím na celkové víťazstvo. Ak nerátam prehru v Contendri, je v podstate neporazený. Aj v tom Contendri som to skôr vnímal ako nejaké spanikárenie alebo podľahnutie tlaku. V mojich očiach má na to poraziť každého jedného v tejto pyramíde. Víťaz by sa mohol ukrývať aj v súboji Surdu Jotko. Surdu ako šampión welteru si môže podmaniť aj strednú váhu. To, ako vypol Brita a Kozmu, bude určite ešte dlhé roky v highlightoch Octagonu. Surdu v Octagone prehral s Veličkovičom. Potom, čo si dali vzájomný knockdown, ho Bojan uškrtil. Ďalšiu prehru má s Paternom na armbar. V tomto súboji Surdu pomaly preberal otiaže zápasu, no nakoniec sa nešťastne nechal utiahnuť. UFC veterán Jotko je pre mňa veľký favorit. V UFC bol takmer 9 rokov a porazil napríklad Mearsharta. Pre kontext, Mearshart porazil aj napríklad Muradova. Krištof Jotko sa v UFC postavil aj proti Stricklandovi a s ním prehral na body. Jotko je 44. svetového rebríčka poloťažkej váhy. No ja mám normálne pocit, že som sa sám seba teraz presvedčil, že Jotko je najväčší favorit pyramídy. OK, tak za mňa asi celkový favorit Jotko a tesne za ním Matej Peňaz. Tento ročník Game Changeru mi príde ešte vyrovnanejší než prvé dva a o to viac sa na to teším. Pýtal som sa aj umelej inteligencie, konkrétne ChatGPT, kto je podľa nej favorit na víťazstvo. No a ako najväčšieho favorita označila Krištofa Jotka, takže sme sa zhodli. Myslí si, že Jotko má veľké skúsenosti z UFC, má dobrý wrestling a grappling a má výborné kardio, keďže veľa jeho zápasov išlo na body. No a má skúsenosti naozaj z veľkých zápasov, čiže pozná ten tlak. A ako čierneho koňa turnaja označil Kerima Engizeka a veľké šance dáva aj Peňazovi. Iná umelá inteligencia Gemini si myslí, že vyhrá Peňaz. Obaja sa však zhodli na mojich dvoch favoritoch, čo je dobré znamenie, že som tu celé video nemlel úplne z cesty. A čo si myslíte vy? Kto podľa vás vyhrá tohtoročný Tipsport Game Changer? Budem sa tešiť na predikcie v komentároch. Ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, dajte mi odber a počujeme alebo vidíme sa na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.